Den v najsilnejšej skupine A8 a vozidlom špecifikácie VRC to bola slovenská posádka z novovytvoreného tímu Mimex Charouz Rally System. Tibor Čerhalmi, Karol Bodnár. Slovenský tandem mal premiéru nielen na samotnej súťaži, ale aj s novým vozidlom Ford Focus VRC po úradujúcom majstrovi Českej a Slovenskej republiky Vaškovi Pechovi. V skupine N4 odštartovali naši Rusinko Relovský na Mitsubishi, Haluška Marinica s Fabiou A5 a s Enkovou Fabiou Polák s Borošom. Hlavným ťahákom súťaže boli 4 VRCčka s dvojkou, Seat Cordova a Emil Triner. Trojku mala posádka Štepán Vojtech Michal Ernst a na Škode Octavii VRC s číslom 8 prešiel rampou Karel Trnený. To boli najväčší konkurenti v boji o prvenstvo už spomínanej dvojice Čerhalmi Bodnár. Súťaž mala vyše 248 km, z toho 65 ostrých, rozdelených do 8 rýchlostných skúšok. Hneď na prvom meranom úseku sa Čerhalmi mu nepodaril štart a stratil na prvého Vojtecha 13 sekúnd. Na jazde slovenskej dvojice bolo vidieť, že to bol ich prvý súťažný štart v tejto sezóne. Kilometr po kilometri dostával Tibor auto do rúk. Emil Triner skončil so Seatom Cordova VRC na prvej skúške druhý s 3-sekundovou stratou. Rýchlostné skúšky 2 a 3 však vyhral a bolo vidieť, že si s novou technikou výborne rozumel. Cordoba 3. evolúcie je so svojou staršou sestrou po motorickej stránke identická. To isté sa týka aj brzd, ale vďaka prednému a strednému diferenciálu je podvozok lepší. Štepán Vojtech začal vo veľkom štýle. S prehľadom vyhral prvý meraný test a časový rozdiel vyše 2 sekúnd si udržiaval až do servisu, ktorý bol po 3 rýchlostných skúškach. V porovnaní so svojimi súpermi bol jasne vyjaznenejší, isto aj vďaka už tohtoročnému štartu na Rally Šumava, kde obsadil so spolujazdcom Michalom Ernstom pekné 7. miesto. Karel Trnený so Stanislavom Kavkom odstúpili pre poruchu Octavie už po prvej rýchlostnej skúške, rovnako aj Slováci Polák s Borošom. Haluška s Marinicom odstúpili pre technickú poruchu po druhej rýchlostke. Skupinu N po 3 rýchlostkách viedol David Komárek na Mitsubishi, v skupine F2 s prehľadom kráľoval Jaroslav Malý s Vladimírom Zelinkom na eskorte Maxi Kit. Napriek strate 23 sekúnd na prvého po 3 rýchlostkách boli v Mimexe spokojní. Na tých prvých 2 rýchlostkách sme zisťovali, že kde, čo, ako, kedy je potreba brzdiť, čo je možné ešte s tým autom prejsť a za akých podmienok. A už tá tretia, už mal to auto tak lepšie v rukách. Druhé kolo sa pre lídrov súťaže nezačalo najlepšie. Vo 4. rýchlostnej skúške stratil Štepán Vojtech po menšom výlete mimo trať nielen predný nárazník, ale aj viac ako 6 sekúnd na prvého Čerhalmiho. Emil Triner po zaváhaní na rovnakom mieste ako Štepán nevedel naštartovať motor. Rýchlostnú skúšku skončil so stratou 32 sekúnd na prvého až na 24. mieste a po 6 meraných testoch sa prepadol na 3. miesto v absolútnom poradí. Slovákom 1,5 kilometra po štarte 4. rýchlostky vbehla do cesty Srna. Tibor musel s autom na vytočenej šestke pribrzdiť, našťastie Srnka skočila včas do kríkov. Tibor ešte vyhral 6. meraný test a v celkovom hodnotení sa zaradil na 2. miesto pred Emila Trinera. Do konca súťaže ostávali ešte 2 merané úseky a v servise sa začalo taktizovať. Bolo však isté, že to bude boj do posledného metra. Budu se snažit ho předjet. Samozřejmě to bereme všechno v rámci testu, ale když je na dostřel, tak ještě po něm půjdeme. Štepán Vojtech mal pred Tiborom 20-sekundovú rezervu a o víťazovi bolo prakticky rozhodnuté. Nejde úplně ubrat, protože člověk potom většinou udělá nějaké chyby, takže je potřeba to nějak si přejet, aby jsme si nevyrobili nějaký problém a mělo by to vyjít, ten náskok je dostatečný, takže uděláme pro to maximum. Po odstúpení na Rally Šumava si chcel Emil Triner na Vysočine vyjazdiť čo najlepší výsledok a skončiť aspoň druhý. Vyhral 7. rýchlostnú skúšku o viac ako 3 sekundy pred Tiborom a tak sa rozhodovalo až na poslednom meranom úseku. 8. však po fantastickej jazde vyhral mladý Slovák. Tibor porazil Trinera o necelú sekundu, tretí skončil na danom úseku s prehľadom jazdiaci Štepán Vojtech. Ten sa stal aj absolútnym víťazom Rally Vysočina. Tento výsledok je pre posádku povzbudením pred nasledujúcou súťažou českého šampionátu, ktorou bude mimochodom Valašská rally. Slovenská dvojica Tibor Čerhalmi, Karol Bodnár skončila na 2. mieste a získala prvé dôležité body do hodnotenia československej trofeje. Myslím si, že taký výsledok som zatiaľ ešte nedosiahol, takže auto nemalo najmenší problém, všetko išlo podľa plánu, bolo to super.
Po záverečnej technickej kontrole bol športovými komisármi kvôli nezrovnalostiam na vozidle vylúčený Emil Triner. Na 3. mieste tak skončila víťazná posádka skupiny N Jandík Chrastecký. Spomeňme ešte Slovákov. Radovan Rusinko, Miroslav Relovský skončili na celkovom 19. mieste.